Takže ahojte milí pletiari, pletiarky. Ja sa volám Kristina a idem sa popasovať so svojím druhým podcastom pre vás. V prvom rade by som vám chcela veľmi pekne poďakovať za to, aké pekné ohlasy boli na môj prvý podcast, ktorý som vytvorila o tom, čo všetko som uplietla pre moju malú Alicku. Tak na niečo som ešte aj v minulom podcaste, v tom prvom zabudla, tak dnes vám ukážem aj to. A ešte by som chcela ukázať aj kopu vecí, ktoré som ešte vyrobila a písali ste mi aj, že by ste chceli vidieť aj veci, ktoré robila moja mamina pre Ali. Tie nie sú však pletené, tie sú hačkované. Tak toto všetko mám pre vás dnes pripravené. A ukážem vám aj to, na čom momentálne pracujem. Už sa dostaneme aj k tomu, čo robím. Takže nie je to niekedy jednoduché, keď máte 3 deti a robotu a všetky 3 deti majú krúžky a zvládať ešte popri tom si sadnúť večer do gauča alebo na gauč a začať niečo ešte tvoriť. Niekedy je to veľmi ťažké, niekedy nemám ani vôbec chuť si sadnúť a chytiť ihlice do ruky, ale niekedy je to pre mňa práve ten únik do sveta môjho cinkacieho, čiže s ihlicami. Takže čo by som vám dnes chcela ukázať? V prvom rade vám chcem ukázať jedny nádherné šaty, na ktoré som vlastne zabudla, lebo boli odložené niekde inde. Tak pre Ali som ešte minulý rok urobila jedny šaty, ktoré neboli robené spôsobom raglanu, čiže ja väčšinou robím raglan, buď kruhové sedielko alebo raglan, ale tieto boli robené od spodu, pretože som si tam vymyslela takú krásnu lístočkovú vzorku, videla som ju na internete, tak som si to nejako poskúšala, vyskúšala a spravila som jej také krásne lístočkové šaty. Teraz pozerám, že kde ich mám, tu. Tu sú. Musím ich dať dole. A keďže som ich chcela, aby boli pekné, tak som ich tvorila viacerými spôsobmi. V podstate celé to telo je upletené s takouto vzorkou krásnou. Je to robené z Alize Diva. Tu mám veľmi rada, pretože môže ísť do pračky a nič sa tomu nestane. Ja viem, nie je to prírodná priadza, ale aj tak je to super. No a vrch som dorábala hačkovaním, toto je dorobené hačkovaním a ešte som to vymyslela tak, že nech je to také zaujímavé, aby to mala pekne okolo krku, tak tu je to urobené tak, že v podstate to hačkovanie je tu ukončené, ale zapína sa to až takto dole, pekne a vyzerá to veľmi pekne, keď je to zapnuté, tak pekne to vyzerá. Takže vrch patent je dohačkovaný a ešte sú k tomu rukáve. Tie som samozrejme robila na doplete a k tomu som tiež dorobila, chcela som, aby to bolo také pekné, tak rukav je spravený tak, že je zozbieraný nakoniec a urobený taký dlhý patent. Bolo to robené aj z toho dôvodu, že keď bola menšia, tak to mala takto pekne vyhrnuté a teraz už o rok dorástla, tak už teraz to nosí takto pekne rovno. Ono, to štrikovanie je v tom vynikajúce, že prispôsobuje sa. Táto vzorka je veľmi pekná, mne sa veľmi páčila, určite ju ešte niekedy využijem. Kým som na to prišla, ako to robiť, nebolo to jednoduché, ale prišla som na to. Možno, že som si to urobila aj kúsok podľa seba, že ako mi to pasovalo, že možno, že to malo byť trošku inak. Ja som to robila podľa obrázku, keďže ja veľakrát robím tak, že zbadám obrázok a páči sa mi, tak si vymýšľam a vyrábam svoje. Takže toto boli tie krásne šaty a ešte som k nim urobila takúto parádnu sukňu. Tiež použitá recyklovaná látka, ešte asi z mamininej sukni, nejaký tesil alebo niečo takéto je, ale je to vynikajúce. Nekrčí sa to, je to parádne. Alicka ich veľmi rada nosí. No a teraz by som asi prešla najskôr na to, že aké veci som ešte Alicke urobila a v podstate aj sebe. Urobila som veľké množstvo čiapok, rôznych šálov. Jednu krásnu čiapku a šál som Alicke robila z muškátu. Taká krásna lístočková čiapka, ale bohužiaľ to už nemám doma, lebo je bola malá. Túto jesen sa veľmi chystám, že jej urobím takú istú, ale tá čiapka bola takáto. Ja mám z nej spravenú tiež čiapku, len je to z hrubej vlny a je to ako hrubá čiapka. Takéto krásne lístočky sú to a Alicka ju mala, tuto je len jedenkrát v podstate tá vzorka spravená a tretím je už uberané.
ale mala z tenkej vlny, taká jesená čiapočka to bola a k tomu bol aj trojrohá šatka, alebo teda taký nákrčník trojholníkový. No tak na to sa veľmi chystám, že teraz ako dokončím všetky tie veci, čo mám rozrobené, tak potom jej to spravím. Verím, že to ešte bude mať tak, že to bude tak na takú jeseň, teplejšiu zimu, uvidíme. No, toto je čiapka, ktorú som robila z tejto vzorky, tiež ju mám veľmi, veľmi rada, používam ju aj na rôzne šatočky, robila som už aj šatočky veľa z nej, že vpredu na tom sedielku raglan bol normálne klasický a vpredu bola táto vzorka. Tiež to veľmi dobre vyzerá, k tomu som si spravila, toto je robené ručne, samozrejme aj bombulu som robila ja, tie si vyrábam tiež sama, mám na to aj video, ako takéto bombuly ja vyrábam. Nie je to vôbec zložité a kupujem si meter 60 ako šírku tej látky a stačí 15 cm dĺžka tejto kožušiny a 15x15 cm a takáto bombula z toho vznikne. Mám návod. No a k tejto čiapke som si spravila, keď som robila v škôlke, tak mi bolo vždy zima, keď sme boli vonku, tak som si spravila aj taký hrubý nákrčník. Ten je robený na doplete. Tiež je vidieť, že to je dopleta, ale toto je jednoité, ale som to urobila takým spôsobom, že je ako dvojmo zošitý a hrubý je, pekný, fajný. A k tomu, aby mi nebolo zima samozrejme, tak som si spravila takéto rukavičky. Tie sú robené tiež na doplete, v podstate dvojitý patent. Tu je to spojené a zvyšok je dorobený, tu je dohačkovaný ešte takýto okraj, aby to tak pekne vyzeralo a takisto to mám aj na prštekoch. Je to také fajn, to som vždy nosila, lebo potrebovala som mať voľné prsty, keď aj deti potrebovali zvícikať alebo tak, aby som si musela stále tie rukavice dávať dole, tak takéto som používala rukavice. Veľmi sa mi ľúbia a teraz sa chystám aj alické také spraviť k zimnej čiapke. No. Som samozrejme urobila aj takú istú čiapku. Tieto dve čiapky, toto je tiež zo starej vlny. Vidíte, bombula zase moja. Zo starej vlny, ktorú som dostala, tak z tej som jej spravila takúto čiapočku, tiež je dvojitá, hrubá, teplá a k tomu som jej spravila takýto nákrčník, aby to vyzeralo takto. No nech to nemá stále všetko rovnaké. Vôbec som to neriešila, že sa to tu na takto vlní. Čímže je to žersej, tak sa to na koncoch vlní, ale to vôbec myslím si, že nevadí. Takto pekne to vyzerá. Dokonca ju natiahnem asi ešte aj ja. Keď je potreba, tak bez problémov ju môžeme použiť ako čelenku. Ona je taká variabilná, že viem ju použiť aj ja. Takže toto už sú také veci, keď máte dieťa väčšieho charakteru. Takže tak, to je čiapka a ešte keď bola maličká, tak mala takú nádhernú horčicovú vetrovku a ja som jej chcela k tomu spraviť set. Samozrejme, som jej urobila, zase moja bombuľa a táto čiapka je dobrá už 3. rok. Je s uškami, ešte keď bola maličká a aj na konci som urobila také malé bombuľky a k tomu som spravila aj nákrčník a ešte má k tomu aj štucky. Aj štucky som urobila. Všetko je toto ručne pletené. Tu na to bol veľký problém s touto čiapkou. Táto bublinkový vzor je úplne že perfektný, mne sa neskutočne páči. Ale je obrovský problém spraviť tú čiapku tak, aby bola pekne uberaná. Ja som sa snažila to nejako tu na postupne uberať, len po bokoch, aby tá vzorka tu zostala zachovaná, ale nebolo to také pekné, bolo to také sek a hranaté, tak ja som to potom jednoducho vnútri takto zošila a teraz to tak pekne vyzerá a sedí. Tiež si myslím, že je dobrá ešte mne, aha, pozrite, úplne do pohodky a to je to štrikovanie, keď je to štrikované, je to plastické a využiteľné vo veľa prípadoch a pre veľa ľudí. No a ešte som jej urobila aj taký istý set tiež. Toto je tiež robené na dopletke, ale toto je
taký velikánsky nákrčník, keď je úplne že hrubá zima a k tomu takúto parádnu čiapku. Tiež všetko robené mnou a dala som jej, tá čiapka bola robená tak, že tiež ju nosí, v podstate toto bude už asi 3. sezóna, že keď bola malá ju nosila takto a teraz už keď je veľká, 5-ročná, tak už to bude nosiť takto. Tiež je veľká, úplne suprová a parádne sa jej nosí. A všetci ju obdivujú, že ako parádnu mašľu má. No, a teraz by som vám ukázala ešte veci, ktoré robila moja mamina. Neskutočne sú krásne. Ona vie aj štrikovať, ale ju viac skôr také baví hačkovanie. Tak jeden z tých posledných a najnovších kúskov, ktoré dneska mala Ali prvýkrát oblečené, tak je toto nádherné pončo, alebo pončo sveter, alebo ako by som to nazvala. Takéto parádne, z dúhového klopka ale z takého hrubšieho a tu dohačkované sú ešte rukávy. Takže toto urobila moja mamina, takéto krásne. Je to vzor Elza od Lucie Štepánkovej, autorský vzor, ale na šatku. Ona má šatku takú spravenú, ale tento vzor, mamina z neho už robila aj kopu tých rastúcich šiat, čo som si vymyslela taký názov pre šaty, že som Alické urobila šaty len takto, strih. A tu sú mašle a vzadu je to tiež zošnurované. Môžem ukázať na budúce. Tieto teraz nemám a oni sa dajú rozšíriť a natiahnuť ramienka a vydržia tiež niekoľko rokov. No a mamina urobila ešte dvoje šaty. Tých Mickey Mouseových urobila veľa, ale tie vám ukážem až potom. Tie sa mi tiež veľmi páčia a toto je z dúhového klopka robené. Úplne jednoduchý vzor. Jednoduché sedielko. Zozadu je to ešte takto šnúrovačka, aby jej to pekne sedelo, aby to nebolo okolo krku hlboko. A toto som ja vymyslela, že chcem, aby mala také tie flamenkové šaty, že proste vpredu krátke, vzadu dlhé. Tak toto je z jedného dúhového klopka Butterfly. Myslím si, že z niekaďal z Čiech som ho mala. Takže ľahké, perfektné, už ich má tiež. Toto je, myslím si, že 3. sezóna, čo má tieto šaty. Takže toto sú také šaty. No a ešte má jedny prenádherné šaty, tieto sú zimné, ktoré som videla na Pintereste. Samozrejme Pinterest, inšpirácia je konečná a možná. No a tieto šaty už robila mamina 3. A jedny aj horčicové a dvoje išli preč. Jedny boli pre neterku a druhé boli pre kamarátkinu dceru. Takú istú ako Alicka. Toto je na 5-ročné dievčatko. Takýto nádherný Mickey Mouse. Mne sa to ohromne páči, že tam je ten Mickey Mouse s tou mašľou. Vzadu je to riešené takto, že je tam takáto veľká stuha, veľký diera je tam síce, ale to nevadí. A urobí sa mašľa, tá ide až po zadok. A rukáve sú takto riešené. To je iná vzorka. Tuto je len klasický stĺpik. Takže aj takéto. A na spodu som našila. U nás v Galanterke mali parádny výpredaj takých tých čipiek, ako je táto čipka. Takýchto čipiek, ale to bolo kedysi, to letelo, také tie šále, čo sa robili hačkované, tie také vlnkované a tak toto bolo tiež na to určené. No samozrejme, keď sa to zbadalo, to nekúp to, no. Tak kúpila som to, mám asi 10, lebo však čo je doma, to sa ráta. No a na toto som to napríklad teraz využila a vyzerá to super. Alicka ich veľmi rada nosí tiež, takéto krásne, vyzerá to superovo. No. Takže tak. Teraz toto sú všetko projekty, ktoré som už robila, alebo mamina robila. Ja som jej pomáhala dotvárať. Ono my sa tak doplňame, že koľkokrát mamina urobí, ja dotvorím, alebo proste došívam aj tie šaty rastúce. Ona už uhačkovala to telo v podstate a ja som dotvárala ten zvyšok. A teraz tiež taká kooperácia, spolupráca.
viem aj vyšívať, ale mamine to ide lepšie. Toto je vec, ktorá ide mamine lepšie. A ja som si vymyslela, videla som na Pintereste taký krásny pulovrík, alebo viacej takých pulovríkov, ktoré na tele, tu na vpredu, mali vyšité také buď srdiečko, alebo krúžok s takými kvietočkami. Tak toto je teraz projekt, na ktorom momentálne pracujem a chcela by som ho spraviť. Len už som to párala minimálne 3-krát, pretože idem, no proste od oka. Nemám žiaden návod, ja idem, že hádam, takto by to mohlo byť. Začala som najskôr, robím ho na doplete. Začala som najskôr, že urobím patent na doplete, to už viem, ako sa robí. Vypletá sa toto ihlou zatváracou, ale keď som to dala dole zo stroja, celý ten predný diel, nepáčilo sa mi to a navyše bolo to krátke. Ja som to chcela ako pulovrík do pása, ale potom som si povedala, keď to bude pulovrík do pása, to je bude teraz túto jeseň a skončili sme a moja robota je v keli. Takže som to vypárala celé a začala na novo. Tak to mám teraz tu v tomto mojom pletacom košiku. A nakoniec som sa rozhodla, že to budem robiť tak, že patent som urobila na ihliciach, potom som to nahodila na stroj a išla som pliesť. No, mám urobený predný, zadný diel a mám urobený jeden rukáv. Čiže predný diel som párala raz, ten som vypárala komplet, lebo bol krátky a takisto som vypárala celý rukáv, pretože aj majster tesár sa utne. Ja naučená robiť raglan od vrchu, čiže túto pridávam a rukáve uberám. Tak lenže na doplete robím od spodu. A robila som rukáv štýlom, že nahodila patent, urobila 30 riadkov a ideme uberať. Však uberáme, nie? Tam sa hneď uberá pod rukávom. Lenže ja som si neuvedomila, že ja uberám od vrchu po spodok a zužujem. A ja som prišla už kde sa má začať uberať raglanová línia a zistím, že fúha, nejaké malé. Nevadí, dorobíme. Tak som to pouberala, pekne raglan som tam pozberala a keď som to dala dole, tak zistila som, že ako ten rukav by mal byť takýto hrubý na vrchu, ako toto by malo byť takéto, tak asi volá, kde chýba. A potom som si to uvedomila, že vlastne je to zle. Takže toto je ten predný diel, ktorý je samostatný, na ktorý budeme vyšívať. Je to robené z džínsky, lebo tej som teraz mala 10 klbiek, tak miniem ju. Toto je predný diel a tu by malo byť takto, to buď srdiečko, uvidím ešte, čo tam bude, srdiečko alebo krúžok a ten bude vyšívať mamina. Vedela by som to aj ja, mám postiahované všelijaké, alebo teda poukladané na Pintereste rôzne videá, ako sa takéto veci vyšívajú, ale ide raz lepšie, tak doplníme sa. No a tuto mám tie dva diely, ťaha sa mi stadiaľ 200 000 nitiek, pretože som spájala všetky zvyšky, ktoré existovali. Na doplete sa musí robiť tak, že tie zvyšky sa prepájajú nie barzde v strede, ale ja ich teda, možno sa to dá aj inak, ale ja to teda robím tak, že ja ich prepájam na boku, takže toto je ten zadný diel, už je to statne dokrčené, keďže to mám v košičku, tak to je zadný diel a už tam mám nahodený aj predný diel, teda ten rukav, už je to hrubšie, širšie, toto je zadok, zadná strana, takže takto vyzerá rukav. Krásne som sa naučila už na tej doplete to, takto by ste videli, ako vám to ukážem, takto pekne uberať ten raglan, lebo tie šaty, čo som si robila cez leto, aj mamine také tričko, tak tam som to tak neuberala, tam som v podstate tú časť robila od vrchu. A tuto som sa to už tak pekne naučila aj od spodu, takže už to viem. Prišla som na to pokus omyl, no a takto to vyzerá, keď tam mám ten patent ručne urobený. Už sa teším, ako to zošijem, ako to bude vyzerať, tieto dve časti, aspoň dokopy. A chcela by som to tak spraviť, mám to už na jedných ihliciach, takto. Chcela by som to tak spraviť, že ešte dorobím tento rukav druhý, ten ešte nemám ani nahodený, ani patent spravený, že zošijem tieto zadný diel, obidva rukávy, predný diel nech mamine nech vyšíva a ja si tam zatiaľ ručne na ihliciach dorobím skrátené riadky, aby trošku bol ten výstrih pekný a potom tam dopojím ten predný diel už vyšitý a dorobím
v podstate ešte patent na krk, aby to bolo pekné. Aby to nebolo len také nejaké neukončené. No, toť momentálny môj projekt, ktorý robím a ktorý chcem robiť, dokončiť, a keď tento dokončím, tak potom pôjdem na tú parádnu čiapku pre Ali a chcela by som aj nákrčník a možno aj štucky vydá, aj rukavice, aby to bolo kompletné. Mám tam takú parádnu vlnu rúžovú a z tej to spravím. Možno, že aj z bielej by som spravila. Nech to má také univerzálne, trošku dlhšie, nech je to dobré. Tú čiapku, čo mala predtým z toho muškatu, to bola taká jesenná čiapka, lebo ten muškat to je mercerizovaná vlna a tá bola taká hutnejšia, taká tvrdšia, nebolo to také také dieravé to bolo veľmi, tak uvidím, ako mi toto vydá, že idem to robiť z také hrubšej vlny na asi 4,5 ihliciach, uvidím. A možno to vydá, takže to bude taká jesenno-zimná čiapka, uvidíme. No a ešte sa teraz dostanem k tomu môjmu veľdielu, ktoré už snáď tento týždeň ukončím, a to je môj ranunculus. Ranunculus môj a môj, nie je to jednoduché, keďže chcela som využiť aj vlny, ktoré mám doma, lebo mi to vypadáva zo všetkých týchto, tak nechcela som kupovať nejakú novú vlnu, tak som si našla vlnu, ktorú som doma mala a vedela som, že jednoducho to mi nebude dosť na môj objem, na moju veľkosť, tak som musela dokombinovať z tej istej vlny, som mala ešte takú krásnu tyrkyso, takúto peknú. A mala som túto bielu, som mala doma tiež. No, tej som mala 3 klpka a tej som mala 4 klpka. A teraz čo, ako to spraviť, aby ten prechod nebol taký besný? No, toto je ranunculus, ktorý s babami robíme, ktorý sme sa dali, že spolu si spravíme. Konečne som sa naň odhodlala. Obdivovala som ho už dlho. Kúpila som si návod. Jednoducho nie som návodová, maximálne tak video, keď si pozriem, ale nevedela som to, ja som skôr tá z tých schém, že pozriem si, ako sa také veci robia a idem podľa schémy. Takže pre mňa to bolo riešok, ďakujem babi, že ste mi pomohli, hlavne Katka. Dala som to sedlo, no a potom to už išlo len proste hladká nuda. Ale keďže ja som tam mala ten prechod, to bol neskutočne ostrý prechod, sek biela, takáto silná, tak som si vymyslela, že ja to nejako tak ten prechod vylepším. Aj babi mi tak poradili, že aby to bolo také krajšie, také jemnejšie. No a to som si na seba ušila bič, pretože ide to veľmi pomaly a nechcela som, tým, že som tej vlny nemala tak veľa, tak som nechcela to vypletať, že ťahať nitku okolo celého, že počas pletenia vymieňať a očka a tak robiť, tak som si povedala, že to vyšijem. No tak telo už mám vyšité, vyzerá to takto, podľa mňa dobre, že nevyzerá to tak zle, aj ten prechod tak pekne to tam vyznie a už mám spravené aj obidva rukávy, len tam ešte musím dokončiť tou bielou. Tak verím tomu, že to tento týždeň dobojujem a už sa aj ochladilo a budem ho môcť aj zobrať si hneď do roboty, vyprať, vyblokovať a zobrať si do roboty. Takže toto je takéto moje babatenko na veľké, ktoré musím dokončiť a chcela by som, aby to bolo tento týždeň a aby som už potom mohla prejsť na tie ďalšie veci. Ešte by som chcela teda tie Alickým pulovrík dokončiť a prejsť na tú čiapku. Na tú sa veľmi teším, pretože moja kamarátka Mírka, s ktorou sme sa ešte v živote nevideli, ale kamarátime sa už skoro 3 roky, tak to nás spojilo pletenie, tak tá teraz urobila svoje malej takéto čiapku s nákrčníkom a veľmi ma to tak nabudilo, že aj ja ich chcem spraviť také, tak verím tomu, že sa mi to podarí v blízkej dobe a budem vám to môcť ukázať. Ešte mám niekoľko vecí, ktoré som vám neukázala a o tých možno porozprávam na budúce, pretože nič neurobíme, niekedy sa nedá na prvýkrát urobiť, tak aj moje veci. Dvoje šaty, ktoré som si pre seba robila, tak tie by som si chcela prerobiť a ukážem vám ich možno v budúcej časti, že ako ich prerobiť. Už je to jedno, lebo už ich asi nosiť nebudem, lebo to sú letné šaty, ale
Jedny som mala biele, robené na plavky, ale tie by som si chcela tak spraviť, aby mi to sadlo na mňa. Takže toto dnešný môj podcast a dúfam, že sa vám páčil a ak by ste niečo chceli aj vy vedieť ohľadom pletenia alebo ohľadom toho, ako to robím. Niektoré videá mám aj na YouTube tiež o tom, ako vyrábam, ako som vyrábala niektoré veci. Tak kľudne mi napíšte. Teším sa a dúfam, že som vás niečím inšpirovala do ďalšej tvorby. Ahojte.